príležitosti mesiaca k úcty starším si mesto Spišská Nová Ves pripravilo zaujímavý program. Spojený bol s 25. výročím založenia speváckej skupiny Rozmarín. Takéto podujatie pre verejnosť a pre seniorov v našom meste organizujeme spolu s Mestským kultúrnym centrom po štvrtýkrát. A vždy sme mali miesta v sále plne obsadené, čo nás pozbudzuje k tomu, že treba v tom pokračovať. Vždy sa snažíme dávať priestor aj našim speváckym skupinám seniorským. To je Lipa Rozmarín a Senior. Spevácke skupiny skutočne predviedli, že aj v pokročilom veku sa môžeme venovať tomu, čo nás naplňa a pozitívnu emóciu odovzdávať svojmu okoliu. Dôkazom toho je aj skupina Rozmarín, ktorá oslávila 25. výročie vzniku. Niekedy dávno, v začiatkoch, to založili úplne iní ľudia. Dnes už sú alebo chorí, alebo už nie sú medzi nami. No a tak sme sa chytili toho my a pokračujeme v tom a snažíme sa dostať aj mladších, aby tá tradícia toho ostala. Vyberáme si také piesne, ktoré nám sadnú potom aj, keď sa naučíme, aj pekne zaspievame. Hlavným bodom programu bolo vystúpenie Gisky Oňovej. Ja si trošku zaspomínam na obdobie repete. Bolo to veľmi dávno, všetci sme boli ešte mladí. Ja mám dobrý pocit, že tým skôr narodeným tento mesiac úcty k starším, že sa mi podarilo odovzdať im spomienku. Čiže to je najvzácnejší darček, keď človek má na čo spomínať. Jediný má, hneď by sa milší mi zdal. I tak ti ďakujem. Ako náhle človek spieva nejakú pieseň, automaticky v hlave si zaspomína, kedy ju spieval, s kým, či náhodou sa pritom neobjímal, či to nebolo prvé rande a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že tieto staré piesne aj po textovej, aj po melodickej stránke vždy sú zárukou dobrej nálady. Mesto Spišská Nová Ves vníma potreby starobných dôchodcov a dôležitosť spríjemňovať im ich jeseň života. A myslím si, že vedenie mesta robí spolu s oddelením veľmi dobrú prácu pri podpore jednotlivých klubov dôchodcov, jednoty dôchodcov. Všetci títo hostia, ktorí sú tu, si to v našom meste zaslúžia. Čiže myslím si, že môžu byť seniori spokojní, majú svoje priestory, snažíme sa aj v tých priestoroch, kde sú stále niečo nové, im zrekonštruovať, tak, aby sa tam cítili naozaj, naozaj dobre. Pri tejto príležitosti by som chcel aj poblahoželať spevackej skupine Rozmarín k ich 25. výročiu. Želám im veľa ďalších pekných rokov a veľa, veľa kvalitných vystúpení.